Vážni klienti, volám sa Martin Nestor a som zo spoločnosti Nestor Capital. Dnes vám chcem ukázať príbeh, ktorý nás naučil, že aj keď sa klient bráni dôvere, vždy existuje cesta. Tento jednoizbový byt na Trebišovskej ulici bol v pôvodnom stave. Rozpadnuté steny, stará inštalácia, žiadna nádej na predaj. Klientka však nechcela o ničom komunikovať. Neodpovedala na správy, ignorovala výzvy, bola presvedčená, že jej byt nikto nezachráni. Trvalo mesiace, kým sme si dohodli jediné stretnutie. Keď som jej povedal, pani, ak nám nedáte šancu, váš byt skončí dražbe. My vám chceme pomôcť, nie ho zobrať. Postupne sa otvorila. Zistili sme, že sa bojí stratiť domov, nemala kam ísť a tak sme sa dohodli, že jej pomôžeme s nájdením nového domova. Spolu sme hľadali domov na dedine so záhradou, presne taký, po ktorom túžila. A viem, že ona teraz sedí na svojej slnečnej záhrade, pozerá sa na kvety a cíti pokoj. To je aj pre nás tá najväčšia odmena. Nedávajte hlavu do piesku, zavolajte nám. Svetlo na konci tunela vždy existuje.